Na party po Miss Michalovce sme o redaktorskú výpomoc poprosili Silviu Kučerenko. Mandát na to rozhodne má. Pred 9 rokmi, v roku 2004, sa spolu so mnou zúčastnila kamerových skúšok na moderátorku Smotánky. Jano Ďurovčík a Jana Hospodárová patria k úspešným východniarom. Keď sme sa dozvedeli, že zasadnú do poroty súťaže Miss Michalovce, odkiaľ mimochodom Hospodárová a Ďurovčík pochádzajú, a videli sme celé Slovensko olepené billboardami s tým, že tvárou súťaže je ďalšia východniarka, nemodný návrhár Fero Mikloško, ten je z Bratislavy, ale Silvia Kučerenko. Pozvanie sme prijali. Poslali sme tam nášho kameramana Vila Tutka, mimochodom tiež z Michaloviec. Okrem toho východniarky sú vraj najkrajšie, tak sme sa o tom chceli presvedčiť. V obecenstve sme si všimli aj Silvínych rodičov. Toto je mamina a toto ocino s jej synom Alexandrom Markusom. Mamina fotila na pódiu svoju vnučku, ktorá súťažila. Počujete dobre? Táto sexy kosť má vnučku. Volá sa Karin Horvátová, je to dcéra Silvínej staršej sestry Štefány a podarilo sa jej stať druhou vicemis a šerpu jej odovzdával rovno Jano Ďurovčík. Po súťaži Ďurovčík pochválil dievčatá aj v zákulisí. Počúvajte. Gratulujeme. Pridal sa aj Fero Mikloško. Ste krásne všetky. Na čo vstúpil do miestnosti Ferov frajer, stylista Rastio Holubec, ale to už šup na párty. Náš kameraman Tutko Ďurovčíka hneď objavil a nedal mu pokoj. Poď sa mi postaviť aspoň, že jak si oblečený. No určite, ale říkajte za mňa. Poď tam pred... Budem ešte, neodchádzaš? Nie, do rána. A to ešte chudák Jano netušil, akou otázkou ho o chvíľu dorazí Silvia, ktorá bola na prenose v týchto šatách od slovenskej módnej návrhárky v cene približne 3000 eur. Sexy modelku zdobili šperky, ktorých cena presiahla podľa našich informácií 90 000 eur. Kabelka aj topánky boli od Labutina za približne 2000 a na recepciu sa prezliekla do tejto oranžovej róby od Versace za tučných 8000. Smotánka tam mala zastúpenie, stylista Andrej Kusalík a Silvia išla. Očakával si niečo viac, alebo bolo to podľa tvojich predstav? No čakal som, že sa viackrát prezlečeš, no. Ja, ďakujem. Dobre. Andrej to samozrejme nemyslel vážne. U Horvátovcov tak sa Silvia volala za slobodná, sú sexy baby v kurze. Mamina? Máš veľmi pekné šaty, ja som ťa stylovala. Ako pohodlné sú ti? Veľmi pohodlné. So stylingom Silvia pomohla aj svojej staršej sestre Štefánii, ktorej dcéra získala v súťaži, ako sme vám už spomenuli, 2. miesto. Silvin ocino môže byť a určite aj je na svoj babinec celkom pyšný. Skvelý styling určite ocení aj módny návrhár Fero Mikloško. Feri, páči sa ti na východe? Fú, no dobre, kraj je krásny, v živote som tu nebol v Michalovciach. Janku Hospodárovú na druhý deň čakali športové noviny na Markíze a teda aj dlhá cesta do Bratislavy a tak veľmi žúrovať nemohla. Ešte sme jej aj kvôli rozhovoru odtrhli od úst. Jani, prepáč, to sme naozaj nechceli. Prepáč. To som mi napísala najviac testová pričovka. Vo veciach má jasno. Východniarky sú asi najkrajšie. A na toto sme zvedaví všetci, čo nie sme z východu. Silvia, ideš. Ako vieš na to, že sú všeobecne východniari veľmi úspešní v Bratislave? No toto je pre mňa, a naozaj sa tomu nechcem nejako alibisticky vyhýbať, ale toto je pre mňa taká otázka, ktorú ja nechápem, toto rozdeľovanie východniarov, bratislavčanov. Skôr sa mi to nepáči. Je nás 5 miliónov a mne to príde také smiešne. Ďalšieho východniara Jana Ďurovčíka objavila Silvia na terase. Aká je podľa teba najkrajšia žena? Hlavne ocino a mamina, to je pre mňa podstatnejšie, to sú najkrajší ľudia na svete. A teraz nás Jano zabije. Úspešný si a ešte jedna nezaprímá otázka, čo povieš na potenciálny vzťah Filipa Tumu a Nelly. Ale to nemyslíš vážne, že sa ma na to... A čo ti mám povedať? Ja nekomentujem ani svoje, ani ničie iné súkromie nikdy, takže to proste... Ber túto otázku, že ako keby si ju aj nepoložil. Čo jasné? To môže stačiť, však to je odpoveď. Jano, priznávame sa, Silviu sme na túto otázku nabrýfovali my. Vidíme, že znalov si úplne v pohode. Obom vám ďakujeme. Ráno po Miss Michalovce si náš kameraman o 8 ráno vybehol na terasu hotela, kde spoločnosť žúrovala a aj prespala. A čo nevidí? Jano Ďurovčík práve vyšiel zo Zemplínskej Šíravy. Treba pripomenúť, že to bolo minulý piatok. Na dušičky až vonku boli 2 stupne. Jano, pevne dúfame, že nás za tieto zábery nezabiješ. Sorry.